Koľkokrát som ja v živote zlyhal, minule sme sa o tom bavili. Ty keď zlyhaš, tak v prvom rade to tvoje okolie, nikto ťa nepovzbudí, vyjde ti to na budúce, nič si z toho nerob. Ale bude na teba ukazovať prstom a bude hovoriť, ja som ti to hovoril, že nemáš začínať podnikať. Ja som ti to hovoril, že nemáš hrať na klavíri. Ja som ti hovoril. A toto je to, čoho sa ľudia boja. Toho zlyhania. Ty aj keď máš nejakú tú bariéru, myslím, že tam bolo presne povedané, že ako keby máš nejakú hranicu strachu, ktorú ty sa bojíš prekročiť, lebo nevieš, čo sa skrýva, alebo čo ťa čaká za tou hranicou strachu. A naozaj, keď som sa nad tým tak zamyslel, tak samozrejme, aj ja som mával nejaký ten strach, že teda nepustím sa do toho, lebo čo keď zlyhám a bude na mňa tu polovica ľudí ukazovať. Ale myslím si, že to je v poriadku, lebo my sme vlastne aj tak boli vychovaní. Ja si pamätám, že moji rodičia